ťažké nájsť tú schovku, lebo tu je málo tých mossy cobblestone, no tak to není veľmi dobré. Sakra. Sakra, tak ja neviem, kde sa mám skryť, čo tu asi niekde dole. Čakať. Kde som sa tak mohol skryť s mossy cobblestone, no tak to asi budem seeker, ako to vyzerá, pretože vidíte sami, že mossy cobblestone ide. Tak bude, ak asi toto kolo budem asi seeker. Nájdem mimochodom dve ako keby kola. Malo by to video byť tak 20 minút, ale neviem. Fakt neviem, kde sa mám skryť, pretože to je nenormálne. A viete čo, robím také kamikadze, lebo proste sa nedá skôr, alebo neskôr. Tak, dobre. No a teraz som už seeker, takže to je v pohode. Lebo tu proste mossy cobblestone nájdete na tej mape. Takže teraz treba nájsť seekerov. Kde sa vôbec skrývať? Mimochodom, už som asi hovoril, ale pokiaľ by som ho nechcel natáčať, no tak v pohode môže a nemusí to byť ani nejaký let's player ako, len nech to je proste fajn. Proste nech to je niekto, s kým sa dá znovu rozprávať a natáčiť veci. No, takže, no sme tu. Nemá nič o tomu povedať, pretože v podstate iba, keď ste seeker, tak iba beháte a sekáte do kameňov a rekordovaný, a keď ste hider, tak proste iba stojíte na mieste a idete sa vlastne počkať. Ja som chcel ísť, zobral mi nápad. Sakra, teraz zapadne. Aha, dobre. Tak. Mimochodom, tu je jeden taký bug, no vlastne ako také, neviem, co to vlastne našiel, že si môžete z tých enchantov proste očarovať veci. Napríklad, tu môžem dať meno, napríklad žráč. Vidíte? Mám už tento meč žráč. A proste viete si tu premenovať veci, to je také, ale to je na nič, to je iba také srandy. No, ja dám proste ďalej, tí hideri sú tu niektorí veľmi fakt dobrí, že tu ich nenájdete ani za tento, keby ste tu, aha, to je iba upozornenie, sakra. No, kde sa môžu skrývať, už som to skoro celé prešiel. Teraz sa mi, možno, že to vidíte, možno nie sa mi pripojil jeden kamarát, s ktorým zrejme budem tiež točiť, ale to až neskôr, alebo možno, že ešte aj dneska vyjde ďalší tento, ale neviem, to asi nie. Aha, nie, to je seeker, aha. Nemôžete, no poďte po mne, poďte, ja vám neobnižím vás, zmením na seekera, to nie je až také zlé. No, jo, to je fakt už. Možno, že teraz máte trošku slabší zvuk ste mali, pretože som ako debil som si zabudol dať dole mikrofón zo sluchátok ako nastaviť, ale to mali by ste aspoň niečo počuť, no teraz už by mal byť ten zvuk dobrý. No a čo k tomu dodať, proste tí hideri sú
fakt vybitý. A najmä keď majú nejaký dobrý blok napríklad. Keď tu máte anvil, tak sa tiež dá dobre skryť, alebo keď máte napríklad kabel alebo drevo. To sú úplne najlepšie. Ale keď máte niečo ako ja, mossy cobblestone, tak to asi sa ťažko tu skryjete, ne? A bug. To je nedorobené. Musím to zahlasiť gamerovi. Sakra. No, nevadí, dobre, už som späť. Uííí! Tak no. Jo, no poďte, kde ste, sakra? Máme ešte síce dosť, ale minút, ale... Jo, kde sú fakt skrytí už? Ja som sa mi zdal, že ešte ani jedného nenašiel, alebo som možno iba jedného, tyjo. Všetci teraz, ježiši, to je aký noob, sakra. Tyjo. Díky za meč. A nie, budem dobrý a vrátim ti ho. Tam ho máš. Aha. Kde môže byť skrytý, mne už to fakt príde divné. Tyjo. Neviem, jak dlho natáčame, ale mne to jedno, ja budem natáčať podľa toho, aká dlhá bude tá hra. To nevadí, keď sa mi to bude aj dlhšie renderovať, to není nejaký veľký problém, to je proste to je v pohode. No, teraz to je taká nuda, lebo ja tu behám a machám s tým mečom, ako keby mi trvalo a proste nikoho nenájdem, tyjo. Keby ste sa pýtali, tak môj nick na Minecrafte nie je Trumet LP, alebo nejak Trumet, ale ja som si ten Minecraft bohužiaľ kúpil ešte keď som bol veľmi malý a z toho dôvodu mám nick, teraz sa mi budete smiať, OLI normálne V00SVK, vyzerá to, ako keby to bolo Olivo. No a proste ja som odtedy malý, ja som niečo tam trepol a zabudol som na to, že keď máte ofík Minecraft, že si ten nick neviete meniť, no tak teraz mám taký hlupý nick, ale to nevadí, to je iba, že keby si ma náhodou chceli stretnúť na nejakom serveri, no tak, to tak vidíte. Mohol by ešte teraz výjsť napríklad let's play zo Skyblocku, ale ten Skyblock už asi bude urobený, ale neviem, s týmto tu kamarátom to budem točiť, asi, a tak proste hľadáme stále, no ale už to fakt dosť dlho trvá. Teraz sa mi zase kamarátka pripojila, no neviem, či to vidíte. Počkaj, to je seeker, a on si dal také preč veci. Tyjo, ale to je fakt divné, kde sa skrývajú? To už nie je možné, tyjo. Jak to? Kde sa môžu skrývať, sakra? Aha, počkať, tam je. Aha, to je seeker, nie? Aha, nie, to je seeker. Som si dal dole brnko, neviem prečo. Ale fakt, kde môžu byť, sakra? Nie, tu je niekde. Jo, nie. Aha, hej, ja som ho zabil, super. Super, mám jedného. Ale jak sa tam mohol skrývať, by sa utopil? WTF? On sa neutopil? To je divné. Oni sa tu topia ako debili, neviem z akého dôvodu. Takže neskôr, keď budem mať viac fanúšikov, dúfam, že aspoň do roka budem mať cez 10 odberov, to bude úspech. Lebo keď môžete si dať do vyhľadávača, volá sa Marek Folk. Nechcem ho nejak urážať, ale ako spamuje každé video u Neyfakea, gamera všetkých. A plus ešte toto, proste robí nekvalitné videá, seka sa mu Minecraft, vôbec ho nemá ani kúpený a proste spamuje a je to proste... Marek Folk, pokiaľ sa na toto pozeráš, tak prepáč, ale radím ti, keď chceš, aby si mal, a ešte to je jedno, neviem pochopiť, ako on môže mať 200 odberov. Keď on môže mať 200 odberov, tak tyjo, to už sa nedá, lebo ja nepochopím, ako tí ľudia ho môžu pozerať, také zasekané videá, proste, neviem. Pozrite sa aj, možno, že ma niektorí teraz hejtujete, že čo mu hovorím, že to je super let's player. Dobre, už naskočila mapa, ale ako... Sorry Marek, ale proste si... Neviem. To je proste iba môj názor. Keď to nie je váš názor, tak to ignorujte, čo som teraz povedal a tak. No, aj tak sa s na mňa nebude zrejme pozerať, ale... to je jedno.
No, takže ešte si dáme jedno kolo a potom to video zakončíme. To bude asi dobré, hej, lebo to už natáčam pomaly najmenej 15 minút, tak to video neviem aké bude dlhé, to bardzo nezaujímam. Podľa mňa bude cez pol hodinu asi približne. To nevadí. No keď sa pýtali, koľko mám rokov, mám 13 rokov. A pokiaľ by si niekto mal problém, že s mojím hlasom alebo niečo tak prepačte. Ešte sa mi nemutuje zatiaľ, no. Sorry. Abekvard moment, ale nevadí. No a proste, tie zvuky sú hnusné. Dúfam, že ich aj vy počujete a no tak ešte si počkáme jedno kolo. Raz som videl, v podstate, raz sa mi tak stalo, že asi boli nejakí dvaja kamaráti na Skype, jeden bol Hider, jeden bol Seeker. A normálne prišiel ten Seeker k nemu a pohádzal mu všetky diamantové brnká, luk, všetko úplne mu dal do česty, ten Seeker si to zobral, do toho obliekol a keď na ňo niekto išiel, normálne proste, on zabíjal ten blok, mal veci ako Seeker a proste, jak oni si mysleli, že to je úplne obyčajný ten Hider, tak on proste išiel a bum, každého tam zabíjal. A ja som iba tak kúkal, že dá fúk, že skadal má tie veci, ale potom som videl, že to jeden kamarát mu hodil. Potom ten kamarát sa utopil, zomrel, sa objavil znovu, čo som? What the fuck, čo je log? Ako viem dobre po anglicky, ale log, to už fakt neviem, čo toto je. Tio, what the fuck, čo je to log? Log. Spracované drevo? Aha, ja som takéto. Oh shit, tam je Seeker. Fúk. Nie, tu, super. Rýchlo, treba nájsť nejaký tento. A sakra, tam je Seeker, pomoc. Sa veľmi bojím, treba nájsť rýchlo nejaký camp. Víš, napríklad tu by sa dalo skempiť za cobblestone, ale, či mal si cobblestone, ale tam nemáte šancu sa skempiť. Ja idem za týmto kamarátom. Oh shit, tam je to ten Seeker, rýchlo, treba tu, počkať. Možno sa dalo dať kde skempiť. Držte. Tio. Čo to? Jak to? No tak ešte si dáme jedno teraz v kolo a keď už potom toto sa to nejak bugne, tak budem si to video ukončiť, pretože sa nechcem renderovať 5 hodín a tak. Tak ešte vydržíme, ale neviem prečo sa tak buglo, lebo tento Hide and Seek má ešte veľký bug, lebo to je najnovší ten v podstate mod, ktorý je na tomto serveri gamerovom a ešte to asi nemám až tak veľmi spracované. Kúkajte napríklad tento, tu je ešte furt bookshelf. Tiež je to také divné, že ako, ale je to celkom srandovné, keď bookshelf robí parkour. Možno, že aj ja nejak vyzerám, ale keď budete to hrať, tak sa nesnažte sa na seba pozrieť cez 5, lebo sa budete vidieť úplne normálne, iba druhí hráči vás vidia ako blok. A on sa napríklad vidí úplne normálne. A ja sa vidím úplne normálne, ale čo keď som napríklad blok nejaký. No, takže aby ste len vedeli. To by chcel, napríklad, keď budete live stream, tak budem točiť na tom live streame, bude to asi taký dvojhodinový, ja budem tam točiť napríklad tejto Minecraft. Možno urobím aj nejaký hamaši server, len tak srandy, že tam budeme robiť také blbiny, odstraňovať TNTčka a tak. A plus budem napríklad Left 4 Dead, ten kto má, tak si budem to zahrať. Robím versus, aby tam mohlo byť čo najviac ľudí, takže 8. A budeme napríklad aj Team Fortress, tam mám aj pinu na nejaký prázdny napríklad server, ktorý bude akože, nebude môj, alebo je prázdny, takže tam budete môcť pripojiť a budeme môcť v podstate iba čisto ja a moji fanúšikovia hrať. Mám taký jeden a s celkom srandovnou mapou. Proste to všetko ide, čo som zase, som vlna, no tak to už je, to je super camp, tu chcem byť. Ide hej do mňa bookshelf, ja nemám rád, no, tak. Čakaj, tak toto je super camp. Toto je super camp. Vidíte, teraz keď sa pozriem, ja sa vidím, ako keby som bol hráč, ale druhý ma vidia, ako keby tu bola vlna. Ňam. No, takže teraz si, to je podľa mňa dobrý camp, ťažko ma tu nájdu. Tak čo k tomu teraz dodať, proste musím čakať. Za Hydra to není veľmi zábava, počkaj, tak to iba vykúknem, dúfam, že mi to, sakra, zničilo mi to solid.
Čo? No, tak ste to videli, nejak sa mi to odpelo. Dobre, tak tu zakončím ten diel. Ďakujem pekne, že ste pozreli toto prvé gameplayové video. Neviem, čo to je za server. Ďakujem za pozretie. Každý like, odber a koment v dobrý bude pre mňa ako keby zahriate na srdiečku a podporí to moje videá. Ďakujem pekne, že ste si to pozreli a od ďalšieho Survival Games alebo už konečne čarovného Minecraftu sa majte. Ahoj!